Krčové žily sú len jedným z prejavov chronického žilového ochorenia. Dobrý deň, som doktor Stojan Bogojev a špecializujem sa na minimálne invazívnu liečbu krčových žíl. Dnes som tu na pozvanie spoločnosti INA Essentials, aby som diskutoval o najčastejších otázkach a obavách týkajúcich sa liečby krčových žíl. S blížiacou sa letnou sezónou sa mnoho ľudí pýta, čo sa dá robiť počas letných mesiacov. V prvom rade, keď idete na pláž, čo sa najčastejšie robí v lete, je vhodné zostať viac vo vode a menej na pláži. Voda má hydrostatický tlak, ktorý pomáha tlačiť krv nahor, čím podporuje žilový obeh. Žily absolútne nemajú rady teplo, uprednostňujú chlad. Teplota vody je nižšia ako teplota vzduchu, preto sa vaše nohy cítia oveľa pohodlnejšie, keď ste vo vode. Plávanie je pravdepodobne najlepším cvičením na liečbu a prevenciu krčových žíl. Používanie hydratačného krému je niečo, čo by sa nemalo podceňovať, najmä počas letnej sezóny, pretože celodenný pobyt na slnku na pláži vedie k dehydratácii pokožky. Vhodný krém zabezpečí to, že vaše nohy budú sviežejšie a oddychnutejšie. Odporúčam používať Remoroids na zníženie pocitu ťažkosti a únavy v nohách, pretože to je jeho hlavný účel. A ak máte žilové ochorenie v štádiách C4 až C6, je mimoriadne dôležité aplikovať ho ráno a večer. Pokožka musí byť hydratovaná, aby sa predišlo komplikáciám, ako je napríklad vznik žilových vredov.